Takže máme za sebou zápas s Nováčikom zo Zborova nad Bystricou. Vyhrali ste 5-2, takže ako by si zhodnotil toto stretnutie? No, dneska sme sa konečne strelecky presadili, už po tých našich zápasoch, kde sme sa nevedeli presadiť. Dneska nám išla nahrávka super, v podstate nič také neukázal. Dal som na 1-0, vtedy sme sa rozbehli, dostali sme po jednom breaku, síce gól, ale v druhom polčase sme ukázali, že to proste vieme, dali sme si to do nohy, pekné góly sme dali, takže super. Dúfam, že aj ďalšie zápasy pôjdu v tomto štýle. Po tom tvojom návrate si zaznamenal prvý gól, takže ako by si opísal tú situáciu? No, konečne som čakal na ten prvý gól, dneska som bol síce zranený, aj s Dominom mali sme nakopnuté členky, ale pekná naražačka Roba Žideka, už som to tam iba uložil v kutičke, si myslím, že brankár nemal šancu. V tých prvých kolách, ako keby sme sa tak trochu trápili, tak čo bolo možno v tomto zápase iné? Trápili sme sa v prvých kolách, hlavne malú účasť sme mali na tréningoch, teraz už to cítiť, chalani začali chodiť na tréningy, nacvičili sme nejaké signály, rohy, už nám to ide v podstate. Takže do ďalších zápasov si myslím, že by toto mohol byť taký odrazový mostík. Myslím si, že určite. Musíme mákať, musíme trénovať a ak chceme pomýšľať na nejaké vyššie miesta v tabuľke, tak budeme musieť zabrať. Aký zápas očakávaš na budúci týždeň v Štiavniku? V Štiavniku bude veľmi ťažký zápas. V Štiavniku sa zle hrá vonku, hrával som tam ešte ako dorastenec, viem ako to tam je. Ale myslím si, keď podáme taký dobrý výkon ako dnes, tak si myslím, že tam neprehráme. Za ten tvoj prvý gól bude nejaká odmena v šatni, alebo to necháte tak? Ale určite bude nejaká odmena. Dobre. Dobre, díky.